Ja konkrétne používam stroj Hummel. Je to nemecká značka od výrobcu Legler. Tých strojov sa predalo na svete asi 600 000. Samozrejme sú aj iné značky, je veľa, napríklad od Janseru alebo od Bony. Čiže parketár by mal v prvom rade dobrý stroj. Má to vlastné odzávanie, byliny idú do tohto váku, sami to uvidíte. Nahodíte si tam šmirgel. Šmirgel je v podstate nekonečný pás. Nasúva sa na brusku z boku. Toto je napínací valec, kde ho napneme pákou. Vidíte, šmirgel sa nápol. Kryt. Zaharetuje sa a v podstate máte brusku pripravenú na brúsenie. Čo je zaujímavé na tejto zákazke, takže tu v strede bol koberec. Tu vidíte farebné rozdiely, aké vznikli rozdiely, kde to svetlé miesto bolo pod kobercom, teda nebolo zoxidované, to tmavé miesto v podstate zoxidovalo vďaka slnku. Takže uvidíme, že či tieto farebné rozdiely nám zmiznú, ale ja si myslím, že ten lak nám ich potom jemne vyťahne, čiže tá čiara deliaca tam bude. Môžeme v podstate pristúpiť k brúseniu. Tu začneme s limitou 140, čo je postačujúce. Tu vedľa sme si už vyskúšali. Zhruba, že ako nám 40 bude zaberať. Tuto pri tej technickej linke je extrémne zničená podlaha, čiže je to vychodené, tu je lak zošúpaný, vidíte dreviny, keď zbavíte laku, teda zošúkate lak, tak potom keď to zmývate, tak tá voda reaguje tak, že tá drevina zčerná, čiže tu je krásny príklad toho, že lak tam už není, je to zmývané, drevina je zčervená do hĺbky, ale dá sa to vybrusiť. Toto je vlastne výbrus po prvej 40-ke, takže vidíte, že není to ešte také strašné, ale ak už máte takéto miesta zničené, je dobre už pristúpiť k brúseniu a nenechávať to zájsť do väčšieho extrému, takže môžeme ísť k brúseniu. Tak držte palce, nech to dobre dopadne. Takže poďme si niečo povedať k tomu, ako sa brúsia kraje. Tu je ďalšia fáza brúsenia. V podstate takto vyzerá, keď skončíme s veľkou brúskou. Veľká brúska vám nedočiahne úplne ku krajom. Tu máme takú zákazku, že zákazník si neželal dávať lišty dole, takže ich necháme, musíme brúsiť okolo. Takže na tieto veci slúži táto okrajová brúska, ktorá je tu. Je to profi brúska s krátkym nosom, takisto značky Legler. Šmirgle má v priemere 150 mm, násuchý zips. Šmirgel si jednoducho len nacvaknete násuchý zips a v podstate môžete brúsiť kraje. Brúska, keď ju otočíme, vyzerá takto, čiže s týmto nosom sa viete dostať pod radiátory a v podstate pohodlné si vybrúsiť kraje. Problém býva s týmito rožkami, kde tým, že máme okrúhly kotúč, rotačný, takže tu sa dostávame do detailu, ktorý nám brúska nevybrúsi, takže tieto veci potom riešime ručne.
pásovou brúskou, ale to ešte nie je všetko, ukončovali sme švihľom stovkou, teda pásovým, ale na záver je nutné ešte celú drevenú podlahu preloštiť týmto strojom, inovovaná leštička, teda v podlahárskom slangu, a slúži na záložťovanie. Je to taký multifunkčný stroj, viete s ním brúsiť betóny, preložťovacie na záver podlahy, medzi brúsy a tak. Takže je to rotačné, doteraz sme brúsili pásovo, takže namontujeme si, zarektujeme tento unašač. Budeme, tým, že je toto mäkká drevina, robiť medzi brúsnou mriežkou 120, ináč na tvrdé podlahy používame 100. Tento unašač slúži na to, že nám roztočí tú mriežku. A potom už len dobre povysávame a môžeme pristúpiť k samotnému vláku. Dôkladnom brúsení, preleštení a povysávaní môžeme spokojne začať lakovať. Momentálne nanášam základný lak od nemeckého výrobcu Palman Valex 320. Taká najzákladnejšia vec pri lakovaní je, že aby vám parketár nanesol základný lak a po nanesení základného laku sa nanáša dvakrát vrchný lak, čiže to je štandardný postup. Sú na Slovensku firmy, čo som sa dopočul od zákazníkov, ktoré lakujú takým spôsobom, že vám nanesú dvakrát základný lak a raz vrchný, čiže to je zlé. Ide o to, že základný lak má menšiu plnivosť, teda obsahuje menej sušiny a slúži na vykreslenie dreva, teda drevené podlahy. A druhá jeho vlastnosť je, že zastavuje savosť dreva. To znamená, slúži na to, aby keď budete nanášať ďalším vrstvám vrchný lak, tak ten sa vám už tak ľahko nevpije do drevenej podlahy, teda ostane na vrchu a vrchný lak má o mnoho viacej sušiny a o mnoho väčšiu tým pádom plnivosť. Takže pokiaľ nanesiete dve vrstvy vrchného laku, tak môžete si byť istí, že máte skutočne parkety alebo drevenú podlahu ochránenú voči oteru. Ako nám to spravíte, že vrchný lak dáte len jednej vrstve a dáte dva základy. Ako to hovorím niektorí ľudia, tak tam nie je tá vrstva dostatočná na to, aby ste mohli využívať oteru zdornosť toho vrchného laku. Čiže je to skrátky, vrchný lak sa má nanášať v dvoch vrstvách. Tento základný lak je vodoriediteľný, teda ekologický lak. Jeho doba schnutia zhruba pri nejakých 20 stupňov Celzia v miestnosti asi pol hodina a môžete nanášať vrchný lak. Pokiaľ by ste chceli vrchný lak nanášať až na druhý deň, nie je to doporučené, pretože na tomto láku by mal do 12 hodín byť nanesený vrchný lak, aby sa vrstvy riadne spojili. Tak nakoniec sa ide urobiť medzibrus, čiže máme nanesený základný náter,
vrchný náter a pred posledným vrchom sa s takouto mriežkou brusnou urobí medzibrus, ktorý v podstate strhne